Cykloturistický klub Viking už 15 rokov otvára a zatvára svoju cyklistickú sezónu časovkou na Janko Vršok. Tá v nedeľu prilákala 38 účastníkov. Mladí, starší, skrátka všetci, čo sa postavili na štart, zaťali zuby a s maximálnym úsilím sa snažili prejsť 5-kilometrové stúpanie. A to napriek tomu, že časovka nemá vyslovene súťažný charakter. Je to iba o zabavu a aby sa ľudia odreagovali. Na v poradí 29. časovke dosiahol najrýchlejší čas Peter Krajčovič pred druhým Augustínom Orieškom a tretím Antonom Igazom. Ocenenie si prevzal aj najstarší účastník pán Jozef Daško a rovnako aj najmladšia účastníčka, ktorou bola 9-ročná Nikolka Kšinská. Tá nám v cieli prezradila svoj dosiahnutý čas. 30 minút. Oktobrová časovka dáva ideálnu možnosť porovnať si výkon zo začiatku cyklistickej sezóny. Nedeľné časy boli aj tento rok lepšie ako koncom marca, a to nie o sekundy, ale... okolo minúty až dvoch. Časovka nie je jediným podujatím, ktoré Vikingovia v priebehu roka organizujú. Ešte usporiadávajú preteky v parku, ktoré sa konajú raz ročne. Začiatkom jary čaká na cyklistov jubilejná 30. časovka.